Že tréner sa ma pýtal, ako sa cítim a ako nemá s tým problém. Ako, ale myslím si, že domáci hrali veľmi dobrý zápas. Chceli vyhrať, bolo to vidieť. Hrali agresívne, mali šance. Pre nás je dôležitý postup hlavne, to, že sme teda nevyhrali v jednom hracom čase. Myslím, že to bol remízový zápas na šance určite a domáci hrali fakt.